Čo sa to stalo? Na 10 rokov. Dobre. Čo? Ale si sadli? Bola som vôbec úradky. A ale ona nám hodila niekde do čela hračkou. No ukážem vám, ako sa tkalo. Pozná niekto krosná? Ja to poznám. Poznáte? Však. Aj vy, no jasné. O táto skupina, čo bola pred vami, oni vôbec krosná nepoznali. Takže vám ukážem, ako sa tká. Starká ešte tká však? No určite. Teraz je to moderné, teraz sa tká. Poď Karinka, ja ťa podvihnem. Na tom hráči. A najväčšie tu teraz, aby sme mali zdokumentované, že ako sa to robilo. No. Tak takýchto nití, ktoré sa kupujú sa nasnuje na taký veľký snúvala. A potom sa to musí naviť tu na krosienka. Nitky musia všetky pekne ísť, lebo keby sme zle urobili, tak nám je dierka. No a musí sa navliecť. Toto sú niteľnice, deti. Musí sa navliecť do zadnej a do prednej, lebo tým, že sa tieto nitky takto usporiadané, tak pekne nám sa vytvára koberček. Potom sa navlieka, toto je brdo. Do brda a tež musíte do každej dieročky, lebo tiež by vám potom vznikla diera v koberci. No, toto je bylo, ktorým sa urobí pevnosť koberca. Musí sa tu ho ubiť, aby koberček bol pevný. No a predkáva sa to takýmito textíliami, to už poznáte však. No. Nohami sa musí previesť hore dole. No, kto si chce vyskúšať? Kto? Dobre, poď. No, vidíš. Teraz je jedna taká, že sa to tlačila. Alebo ona sa tu tlačila. Zuzka nám sa tu tlačí, ja nič nevidíme. Pustite ju, lebo je malá. Ty si tam prúkni, Zuzka, dobre dochod. Ale aby si videla, kam ju vidíš. Dobre, pôjdem. Chalani sa odhodlali. Pozri sa na Martin. Sú svelší. No, tak z tejto strany si založíš, to je člnok. Prevlečieš na druhú stranu. No ale počkaj, nemáme zadkady. No prelož nohami. Tam si musí dať, nie je pravú na pravú. Tak, a naspäť. Teraz pravú zatlač nožičkou, dobre. Tak, teraz musíš túto si chytiť. A dobre buknúť a teraz prelož nohami. Výborne. Tak, no ešte raz skús. Dobre, teraz si založíme. A teraz si prevlečieš nitku. Či je hantu. Tak, nie, nemusíš. Druhou nohou. Tak. Dobre. Teraz si posuň. No, teraz musíš držať. Tak, dobre. No, tam tlačíš. Teraz, a prelož nožičky, dobre, a buchni. Tak, aby bol koberček pevný. No, ešte si skús. Z tejto strany zase, ale musíš držať nohu. Druhú nohu. Počkaj, zatlačíme. Dobre, no a teraz. Výborne, no vidíš. Potiahni. Dobre, teraz zatlač. Toto si musíš chytiť. Tak, a buď no, nohami teraz. No, pravú nohu zatlač. Výborne. Tak, no parádne. Si bol vietkať. Ak vyčistili, tak tú kôrku dali dolu. Toto sa volalo vydieračka, lebo cez cestu sa to takto naťahovalo
vytieralo cesto, všetká tá kôrka z toho vlákna šla dolu. Vidíte? Takto poriadne vyčistíme. No a to, čo nám zostalo v ruke, teraz ideme vyčesať. No a vyčeseme to na takých česalách a tam nám zostanú ešte ďalšie časti tej pile a v ruke nám zostáva čistý chumáč ľanu, z ktorého potom môžeme ťahať nite. No a taký veľký chumáč, už keď sme načesali veľa toho, dáme na kúdeľ, alebo na praslicu, sa tomu povie, a budeme z toho ťahať nite. To by sme si sadli a vyťahali takú niť, naslíme, budeme žuvačku, to je výborná, a začneme krútiť, ale na čo to budeme naťahovať? Len tak niť púšťať? Mali by sme ju na čo namotať. Tak ju namotáme na vreteno. Počuli ste to slovo? Vreteno? A to je to vreteno, o ktoré sa pichla, ako som vám hovoril, aj šipková ruženka, lebo to je on veľmi ostré. To si dali na koleno, točili a ťahali nite. Vyskúšame to? Hej? Ja som to robil veľmi často. Od ranej mladosti toto ťahám, takéto nite. Preto to veľmi dobre viem. Ale to vôbec nevadí, že stále som sa to nenaučil poriadne. Zachytíme tú niť. Budeme sliniť. Skúsime to, ako to tie staré babky robili. Musíme to točiť. Doma si to môžete vyskúšať. A keď nemáte ľan, tak očistíte si žihľavu. Lebo žihľava má tiež také vlákno. Vidíte? A takýmto spôsobom točíme, nakrúcame to veľmi hrubú niť. A kedy si robili veľmi takú teňučkú nitku, ktorej potom urobili veľa nití, z ktorých robili potom také plátno. No a z plátna mohli robiť košele, spodnice, no a tiež farbili toto plátno na modro, no ale tiež používali súkno z vlny. Vidíte, robili ľudia veci z ľanu, čo ráslo, ale aj z vlny. Ovcu ostrihali a na takýchto drápačkách nadriapali vlnu a z takej vlny tiež naťahovali nite. No a potom takéto nite spriadali do súkna a tkali do niti, tkali na krosnách, ktoré už ste videli, ale na takých krosnách sa tiež robilo toto súkno a potom sa ubíjalo vo válche. A keď sa ubilo, tak bolo také pevné, že mohli z toho vyrábať súkené nohavice, obutie, mohli z toho vyrábať súkené haleny, vidíte tam halenu čiernu. A vy už viete prečo, bo ste tu boli, ale vy prečo je čierna? Taká halena. Musíte si vidieť na pohrebe. Lebo je z čiernej ovce. Lebo je z čiernej ovce. Tak, lebo je z čiernej ovce. Kedy sa nenosili odevy čierne, ale na pohreb, ale biele, lebo skutočná farba bola biela. No ale to je už taká veľmi dávna história. No vy ste videli, ako sa kedysi vyrábalo súkno a... Dobre. Koľko máte? Blíži sa Martinka, ako v triede prezletie do chodby. Zamrzla by.